Připravení poznámka na příště bude fotografie zrna a bude mluvit o transpozorech, takže si nechte ujít konkurenci zrna. Konkurence se stále zmáhá, dneska jsem se dozvěděl, že i Hradec Králové bude mít přírodovědeckou fakultu. Tak, a teď vítáme Martina Kutala, toho jsem představil, nemusím chodit tady mezi náma už nějaký ten rok. Bude, pokud vy tak bude mluvit o koloniích, i když to ten nápis jako neprozrazuje, a podle toho, že on je Slovák, žije v Česku a nadpis je anglicky, tak opravdu nevím, jakým jazykem bude povídat. No, dobrý deň, ja ďakujem Tondovi za slovo. V prvom rade moc ďakujem teda za pozvanie, pretože mám ešte v blahej pamäti, keď som tu sedával proste ako študák a nadšene hltal biologické štvrtky. Priznám sa, že momentálne väčšinou z časových dôvodov už to skôr sledujem vo forme webového záznamu, než teda fyzicky, čo je síce problém, pretože sa človek ochudobňuje o diskusiu a priamy zážitok, ale aspoň niečo. Takže týmto ďakujem a rovno teda ešte raz dobrý večer. Vidím tu samé známe tváre, tak dúfam, že nebudem nudiť, pretože mnoho z vás už minimálne časti tých prednášok alebo časť tej problematiky videlo. Takže budem sa snažiť vám trošku pútavou formou priblížiť to, čo sa deje v našej pracovnej skupine, respektíve to, čomu sa vlastne naša pracovná skupina venuje už strašne dlho. Zároveň tu vidím aj zástupcov nášho tímu, takže rovno môžem odkazovať v prípadnej diskusii na pomocníkov. Tak, ale pustíme sa do toho. Ten názov Born to be Wild asi pochopíte až v priebehu prednášky. Ten podtitulok o domestikácii a čilých rozhovorech medzi kvasinkovými kolóniemi trošičku viac naznačuje to, o čom by mala byť dnes reč. Takže ja sa rovno pozriem, respektíve vás uvediem trošku do problematiky, a síce problematiky mikrobiálnej, všeobecne teda mikroorganizmov, ktoré sa vyskytujú, ako samozrejme všetci vieme, hojne v prírode a samozrejme i v našich laboratóriách. A tam vzniká určitá diskrepancia medzi tým, ako ich vlastne my ako vedci, alebo povedzme vedecká komunita vnímame a ako vlastne v skutočnosti fungujú. Ono, keď sa povie mikroorganizmus, tak si každý predstaví nejakého jednobunečného tvora, ktorý si tam niekde žije v nejakom pohodovom tekutom médiu, má nejaký jednoduchý repertoár odpovedí, ja viem, delí sa a tak ďalej, ale vlastne neuvažujeme o tom, že by nejakým spôsobom kooperoval so svojimi v úvodzovkách kolegami, respektíve, že by bol nejaký extrémne šikovný a chytrý. Ale keď sa pozrieme vlastne na prirodzený výskyt tých mikroorganizmov, tak väčšina z nich sa vyskytuje v nejakých mnohobunečných spoločenstvách. Ja tu mám samozrejme skôr tie atraktívnejšie obrázky, proste príklady mnohobunečných štruktúr, ktoré sú nejakým spôsobom tvorené mikroorganizmami. Takže samozrejme už pomerne známa skupina myxobaktérií, a teda konkrétne ich plodnice, na vrcholoch ktorých vznikajú spóry. Je to vlastne asi celá nádherná kapitola biológie, už od nejakých 60. rokov sú o tom natočené odborné filmy Hansa Reichenbacha a teda ďalších autorov. Je to vlastne úžasná časť bakteriológie, o ktorej sa ale dlhý čas myslelo, že to je v podstate len nejaká, povedzme, zaujímavá vetva v úvodzovkách bakteriológie, že to je skôr výnimka a nie je pravidlo, a že skutočne zbytok tých mikroorganizmov skutočne má len nejaké veľmi jednoduché repertoáry odpovedí na stimuly z vonkajšieho prostredia. Tu v tej dolnej časti obrázku sú zástupcovia teda mikroorganizmov eukaryotických a samozrejme okrem iného teda i kvasinková kolónia. Podotýkam, že to je kvasinková kolónia laboratórneho kmeňa, to znamená, neviem, či je to z toho obrázku dostatočne vidieť, ako keby ste dali nejakú čočku a nasvietili ju, tak to je v podstate najjednoduchší príklad tej kvasinkovej kolónie. No,
Hovoril som o tom, že teda väčšinou tie mikroorganizmy vnímame ako, že sú v odzovkách relatívne jednoduché a primitívne. Na druhej strane, o čo sú teda zložitejšie takéto mnohobunečné štruktúry? Samozrejme, myslím to trošku v úvodzovkách, ale keď sa na to prvoplánovo človek pozrie, tak si povie, že no zas až tak veľmi veľký rozdiel v tom nie je. A ako vidíte za chvíľku, tak vám ešte ukážem ďalšie zaujímavé obrázky, možno nie tak impozantné ako tieto, ale minimálne opticky veľmi zaujímavé, ktoré budú práve poukazovať na to, že teda mikroorganizmy nie sú zase tak primitívne, ako by sme si mohli myslieť. Akým spôsobom takéto mnohobunečné štruktúry vznikajú? U spomínaných myxobaktérií a zástupcov Myxomycetes, respektíve hleniek, sú obvykle tvorené z nejakých nedeliacich sa buniek, ktoré sú ale pohyblivé, to znamená, že sa na určitý signál spolu agregujú a vo finále teda vytvoria nejakú mnohobunečnú štruktúru. Ale samozrejme sú schopné žiť teraz vo forme ameb alebo skutočne v jednobunečnej klasickej bakteriálnej podobe, tak ako ju poznáte z učebníc mikrobiológie. Ďalší typ mnohobunečných štruktúr, ktorý môže vznikať, sú napríklad bakteriálne kolónie. V tomto prípade sa tam vlastne ten výsledný obrázok skladá vlastne, respektíve sú tvorené vlastne dvoma mechanizmami. Jednak z pohyblivých buniek, to znamená, že jednak tie bunky majú možnosť pohybu, ačkoľvek sú teraz vysiaté na nejaké semisolidné, respektíve agarové médium, ale samozrejme majú i možnosť delenia. Takže časť týchto krásnych fraktálových štruktúr vzniká jednak pohybom buniek a jednak ich delením. A mnoho z tých útvarov sa dá vysvetliť relatívne jednoduchými fyzikálnymi modelmi na základe difúzie živín a podobne, ale samozrejme časť z toho je daná v úvodzovkách vyslovene biologicky delením tých buniek. No a keď som hovoril o mikroorganizmoch v prírode, tak samozrejme asi najčastejšia forma výskytu akýchkoľvek mikroorganizmov v prírode sú biofilmy. Biofilmy sú v zásade akési mikrobiálne povlaky, veľmi sofistikované, ktoré žijú na rozhraniach nejakých dvoch prostredí. Obvykle na rozhraní povedzme vodného a pevného prostredia, eventuálne na povrchu roztokov, to znamená na rozhraní voda-vzduch, respektíve nejaké prostredie vzduch. Biofilmy sú, ako som hovoril, veľmi sofistikované útvary. V zásade vznikajú na povedzme čistom povrchu, keď si predstavíte napríklad povlak, teda zubný plak, tak to je vlastne tiež istá forma biofilmu, ktorý, ako viete, sa buduje vlastne veľmi rýchlo, v zásade rádovo v priebehu niekoľkých hodín. A v zásade je tam princíp ten, že teda tých planktonických buniek, ktoré sú schopné pohybu, nejaká časť z nich sa začne prichytávať na príslušný povrch. Po delení vznikajú mikrokolónie a vo finále vznikne hrubý biofilm, to je vlastne vertikálny rez. Pod skenovacím elektronovým mikroskopom sa dá vidieť niečo takéto a v zásade ide o bakteriálne alebo teda vôbec mikrobiálne bunky, ktoré sú nejakým spôsobom obalené v nejakom extracelulárnom materiále. Toto je, povedzme, akási maliarská predstava toho, ako by mohol ten biofilm vyzerať, ale to znamená, tu vidíte, že vlastne časti toho biofilmu sú skutočne obalené nejakým materiálom, je to spojené v tomto prípade teraz s povrchom zubu. A ačkoľvek je to trošku v úvodzovkách maliarská predstava, tak nie je ďaleko od pravdy, pretože skutočne i experimentálne bolo dokázané, že týmito kanálikmi môžu prúdiť jak živiny, tak odpadné látky v tých biofilmoch. Tie kanálky sú pomerne veľké, viem, že sa robili, respektíve sú dokonca nafilmované štúdie, kedy používali nejaké latexové guličky, ktoré skutočne putovali doslova akousi analógiou obehového systému. Dajú sa tam nájsť, ja neviem, anoxické oblasti, naopak oblasti, ktoré majú kyslík napriek tomu, že sú v spodných častiach biofilmu a podobne. Takže biofilmy, zase príklad štruktúr, ktoré sú tvorené z pohyblivých a deliacich sa buniek a je jasné, že na vzniku takejto štruktúry sa podieľa mnoho faktorov a okrem iného i určitá forma nejakých medzibunečných kontaktov a
komunikácií. No a ešte teraz z praktického hľadiska, keď už som hovoril o tom, že biofilmy môžeme nájsť treba na tom povrchu zubov, tak pochopiteľne biofilmy nájdete všade a na jednej strane vlastne väčšinou nám vadia v priemyslových aplikáciách obyčajný biofilm môže v podstate odstaviť, chladenie jadrovej elektrárne alebo podobne, pretože narastie teraz v chladiacich vežiach tak masívne, že to predstavuje dosť veľké ekonomické problémy. Takže výskum biofilmov v dnešnej dobe je pomerne zaujímavé odvetvie mikrobiológie, ačkoľvek teda klasická mikrobiológia a bohužiaľ teda ešte i mnoho autorov stále tie mikroorganizmy vníma, že sú to skutočne izolované baktérie, ktoré si plávu vo forme tej exponenciálne rastúcej kultúry v nejakom živnom médiu. No ja by som vám práve chcel dokumentovať, že tomu tak vôbec nie je. Ono samozrejme v poslednej dekáde, alebo povedzme 2 dekádach sa našťastie situácia obracia a tie mikroorganizmy sú vnímané ďaleko komplexnejšie a vlastne sa objavuje ďaleko viac prác v oblasti vlastne mikrobiálnej ekológie. No a tieto organizmy, teda nemyslím tieto, ale organizmy, ktoré vytvorili takéto úžasné produkty, vám dvakrát asi nemusím predstavovať, kor v zemích českých. Takže toto sú miláčkovia nášho laboratórneho záujmu. Inými slovami, organizmy, s ktorými vlastne na výskume v našej laborke už dlhší čas pracujeme. No, kvasinkové bunky asi nemusím predstavovať nejak extra zvlášť. Predpokladám, že ich poznáte jak z učebníc, tak i zo základnej školy. Stačí sa pozrieť na pekárske droždie pod mikroskopom a uvidíte takéto bunky. Tie bunky sú schopné samozrejme rásť v tej exponenciálnej kultúre v tekutom médiu. Avšak, keď ich uložíte, respektíve vysejete na polotekuté, napríklad agarové médium, tak vlastne z jednej bunky tá sa vám namnoží a vyrastie kolónia. To znamená, kvasinkové kolónie sú príkladom mnohobunečných štruktúr, ktoré sú tvorené z nepohyblivých, ale deliacich sa buniek. Ja viem, že teraz budem trošičku v úvodzovkách drzý, alebo minimálne odvážny, ale vlastne štruktúra kvasinkovej kolónie vzniká v podstate analogicky ako procesy embryogenézy, byť teda tam dochádza k nejakému presunu buniek, ale v zásade je tu istá analógia s týmito procesmi, že teda tá štruktúra vzniká z deliacich sa buniek. Možno, že si poviete, že tá štruktúra je teda v úvodzovkách sakra jednoduchá. No, to síce na prvý pohľad áno, u laboratórnych kmeňov, ale ako uvidíte na ďalších obrázkoch, tak kvasinkové kolónie môžu vytvárať celé množstvo najrôznejších morfologických štruktúr. Toto sú ešte, povedal by som, nejaké jednoduchšie príklady z nich. Nedeste sa tých farieb, obvykle išlo o nejakú farbičku v médiu, to znamená, takto by ste to videli skutočne i voľným okom, ale samozrejme kvasinková kolónia skôr bude mať vo väčšine prípadov tú farbu béžovú, myslím, sama od seba a pochopiteľne v prípade, že natiahne nejakú farbičku, tak môže byť takto nádherne sfarbená. No, teraz tu mám otáznik mnohobunečné štruktúry kvasinek. Ja som si dovolil pár kytiček z našej zahrádky, jak sa hovorí, takže tu je nejaká kytka, respektíve myslím, že Gentiana clusi. A na tejto strane, verte alebo nie, sú to detaily kvasinkových kolónií. Sú to teda detaily námi upravených, geneticky modifikovaných kvasiniek. Ja s tým, že to tu premietam, tak sa k ním nakrátko vrátim. Ale iste uznáte, že toto už nie je zase tak jednoduchá štruktúra, ako to vyzeralo na tomto obrázku. Podotýkam, že to, že tam vidíte rôzne oblasti, tak je akýsi pattern génovej expresie. Ešte sa k nemu vrátim. No a tieto štruktúry, ktoré pripomínajú, ja neviem, litosféru alebo nejaký pohľad na Mars a podobne, zase štruktúry, ktoré vidíte voľným okom, alebo teda minimálne pod lupou, eventuálne mikroskopom, zase výseky kvasinkových kolónií, ktoré sme vlastne videli v priebehu nášho výskumu. Nebudem sa k ním vracať viac, ale okrem toho, že sú krásne, tak zase už je trošku vidieť, že tam musia existovať nejaké medzibunečné interakcie, eventuálne signály, alebo proste nejaké pravidlá, ktoré nejakým spôsobom tú kolóniu formujú. Pretože, čo som ešte nepovedal u predošlých obrázkov,
že morfológia kolónií je do určitej miery typická pre daný ród, eventuálne dokonca i druh alebo kmeň. Hovorím za daných podmienok, to znamená na rovnakom alebo podobnom typu média, pretože pochopiteľne je ovplyvnená ešte i ďalšími faktormi, napríklad environmentálnymi, to znamená napríklad hustotou agaru a podobne. No, teraz teda v krátkosti, keďže som tam ukazoval tie modrobiele kolónie, tak vám len ukážem v krátkosti, o čo sme sa svojho času snažili. My sme si vlastne vymysleli, respektíve profesorka Palková sa chcela pozrieť alebo nájsť gény, ktoré by boli nejakým spôsobom zapojené v morfogenézi kolónie. Takže ten systém bol taký, že sme vyrobili fúzny gén, to znamená LAGZ gén, ktorý neobsahoval vlastný promotor a pripojili pred neho fragmenty kvasinkovej genómovej DNA. A v podstate sme hrali na to, že v tom fragmente sa objaví promotor, ktorý by mohol vlastne nahradiť promotor tomu LAGZ génu. A v zásade v tej zmesi transformantov sme získali alebo predpokladali sme, že získame takéto paterny alebo vzorce a skutočne sme ich získali, ako vidíte na tých obrázkoch. To znamená, v prípade, že sa nám to nepodarilo, alebo že ten promotor nebol aktívny, alebo tam nebol žiadny promotor, kvasinková kolónia bola v podstate biela, teraz ju tu nevidím, myslím si, že napríklad tieto klony. Druhá možnosť bol permanentne aktívny promotor, to znamená promotor, ktorý exprimoval ten gén počas celého vývoja kolónie vlastne v nezmenenej podobe. A najviac nás zaujímali tieto pruhované kolónie, ktoré vlastne mali ten príslušný promotor zapnutý v určitej vývojovej fáze vývoja kolónie. Takže sme predpokladali, že týmto spôsobom sa nám podarí chytiť nejaké gény, ktoré by nejakým spôsobom sa mohli zúčastňovať morfogenézy kolónie, alebo by mohli byť tým vývojom kolónie nejakým spôsobom ovplyvňované, pretože samozrejme tieto dve možnosti sa asi nedajú veľmi jednoducho od seba týmto spôsobom odlíšiť. Takže ja teraz len veľmi rýchlo vám ukážem pár klonov, ktoré sme analyzovali ďalej. V zásade išlo, tu si môžete pozrieť približne, o aké typy génov išlo. V zásade je tam od, povedzme, permeáz cez komponenty, mediátorového komplexu až po vlastne biosyntetické dráhy, všetko možné. Každopádne vidíte, že my sme si vlastne vybrali transformanty, ktoré mali najzaujímavejší pattern a ktoré teda mali ten pattern stabilný. A nebudem sa vlastne, ďalej sme samozrejme veľmi neskúmali, prečo zrovna tieto gény, ale čo nás skôr zaujímalo bolo to, keď sa pozriete na tzv. Obrie kolónie a je tu možnosť vidieť vlastne dva druhy patternov alebo vzorcov. Jednak to, čo ste videli na tých detailoch, ktoré som premietal pred chvíľkou, to znamená akýsi klonálny pattern, to znamená, že pravdepodobne jedna bunka dala vznik nejakému klonu a ten teda vykazoval potom nejaké vlastnosti. To je, povedzme, vec, ktorá nebola až tak veľmi prekvapivá, ale ďaleko zaujímavejšie boli tieto radiálne kruhy, ktoré nebolo možné vlastne vysvetliť takýmto jednoduchým mechanizmom. Pretože tie radiálne kruhy sa objavovali vlastne synchrónne v určitom čase rastu kolónie. A čo je zaujímavé, ja zase preskočím sem, v prípade, že ste mali, respektíve, že sme mali kolónie rôznej veľkosti, tak ten pattern bol vlastne analogický u rôzne veľkých kolónií, ako je vidieť napríklad na týchto príkladoch. Možno je to ešte lepšie vidieť tu. Takže toto boli vlastne zaujímavé úvahy, ktoré nás viedli k tomu, že teda v kolónii musia existovať ešte iné, respektíve, že kolónia nie je zase tak málo sofistikovaná štruktúra, ale že skutočne to nie je nejaká náhodná hromada kvasinkových buniek, ktoré sa tam namnožili, ale že napriek tomu, že ide v podstate o tie laboratórne kmene, ktoré ste videli, že majú takú tú hladkú, povedzme, relatívne nezaujímavú kolóniu, tak napriek tomu expresia niektorých génov v tej kolónii môže byť až takto veľmi zaujímavá. No a už len na záver k tomuto jedna vec, že keď sme sa snažili
pozrieť na delečné mutanty, tak dokonca delečná mutanta CCR4, to znamená jedného z tých génov, nám ovplyvnila morfológiu kolónie. Samozrejme ide o pleiotropný účinok, vzhľadom na to, že ide o vlastne faktor, ktorý sa zúčastňuje, teda respektíve súčasťou mediátorového komplexu, to znamená ovplyvňuje pleiotropický transkripciu, takže samozrejme ťažko je povedať vlastne prečo to vyzerá tak, ako to vyzerá, ale každopádne je vidieť, že týmto prístupom je možné získať nejaké gény, ktoré by morfológiu kolónií čiastočne ovplyvňovali. A než sa ešte dostaneme v podstate k sľubovanej domestikácii, tak ja už som tu trošku načrtol to, že existujú pravdepodobne v kolóniách nejaké medzibunečné signály. A ku podivu nielen v kolóniách, ale ako sa ukázalo, tak Zdena Pálková svojho času dokonca objavila tento fenomén, a síce na nejakých myskách v podstate z úplne iného pokusu. To bola, myslím, že Kluiveromyces lactis, ak sa nemýlim, proste zabudli mysky v termostate, pozerali sa na ne po nejakých 3 týždňoch alebo 1 mesiaci. To médium obsahovalo ako zdroj uhlíka glycerol a ešte vápnik a nestačili sa diviť, keď medzi kolóniami sa objavili vlastne takéto precipitované zóny. Na tom by ešte nebolo nič tak zvláštneho, keď by vlastne na všetkých miskách tie precipitované zóny nesmerovali medzi jednotlivé kolónie. To znamená, že boli nejakým spôsobom orientované. No a našťastie teda toto nezostalo nepovšimnuté a vlastne i ako diplomant som sa zúčastnila, uvidím kolegu Martina Mokrejša, ktorý vlastne tiež bádal v tomto štádiu na zónach medzi kvasinkovými kolóniami. Skúšali sme vlastne tie podmienky znovu napodobniť, to znamená, podarilo sa nám vlastne napodobniť ten systém, to znamená, že sme kultivovali tie kvasinky pomerne dlho, vznikali tam medzi nimi zóny, snažili sme sa im nejakým spôsobom tú komunikáciu, pretože sme predpokladali, že by mohlo ísť o akúsi vizualizáciu nejakého signálu, tak sme sa im to snažili ten fenomén prekaziť. No a ku podivu, ačkoľvek sme im dávali do cesty rôzne bariéry, ja neviem, sklenené prekážky a podobne, tak to stále fungovalo. No a nakoniec sa ukázalo, že ide o akýsi plynný signál a že tým plynným signálom je amoniak. No a samozrejme, okrem iného, keď do média s takýmito kvasinkami pridáte pH indikátor, toto je konkrétne médium s bromkrezolovým purpurom, ktorý je žltý v kyslej oblasti a fialový v alkalickej oblasti, tak je možné vidieť ešte i pulzy alkalizácie okolo kolónií. No a pretože Candida mogi je kvasinka, ktorá rastie pomerne rýchlo, tak časť experimentov bola robená práve na kvasinke Candida mogi a už tu na tom obrázku je možné vidieť, že vlastne, toto je myslím, že čas v hodinách, že po výseve, vlastne, respektíve po nakvapkaní suspenzie, už po 19 hodinách získate takýto malý puls alkalizácie, ktorý sa mimochodom dá ešte zachytiť i tým, že vlastne sme na tie jednotlivé kolónie umiestnili akési trepy na zachytávanie amoniaku a snažili sme sa potom merať teda jeho produkciu. Takže na takýchto grafoch potom vidíte, že vlastne to, čo je tu znázornené vlastne na fotografiách, tak tu vidíte ešte i produkciu amoniaku tými jednotlivými kolóniami, respektíve pármi kolónií. Takže prvý krátky puls alkalizácie úplne na začiatku, nasledovaný acidickou fázou a ukončený fázou alkalickou, po ktorej teda časom by nasledovala eventuálne ďalšia acidická fáza alebo podobne. Ukázalo sa, že tento fenomén je pomerne univerzálny, teda nie, že pomerne, ale je univerzálny, pretože to fungovalo na najrôznejších druhoch a rodoch kvasiniek, to znamená, sme testovali Candidu, Rhodotorulu, Saccharomyces cerevisiae. A tento fenomén vlastne fungoval a dokonca sa dali ovplyvňovať navzájom, respektíve týmto spôsobom spolu bolo možné vlastne dosiahnuť toho, že sa spolu rozprávali doslova kolónie rôznych druhov alebo rodov, to znamená napríklad Candida, Saccharomyces. Jediný problém je v tom, že samozrejme každé z nich rastú inou rýchlosťou a tým pádom to časovanie, ktoré je teraz u Candidy mogi veľmi rýchle, tak je u Saccharomyces cerevisiae pomalšie, ale to je, povedzme, k tomu sa ešte asi na chvíľinku dostanem.
Čo bolo teda zaujímavé, že ten plynný amoniak funguje ako signál na dlhú vzdialenosť. To znamená, uvedomte si, že kvasinky sú skutočne mikroorganizmy, pár mikrometrov veľké. Tieto kolónie môžu mať v priemere kľudne 1-2 cm, takže tá vzdialenosť skutočne funguje, teda ten signál funguje na rádovo väčšie vzdialenosti, než je teda jedna bunka. To znamená, skutočne ide z hľadiska kvasiniek o signály na veľmi dlhú vzdialenosť. No a čo je ešte ďalšia zaujímavá vec, ten signál sa vlastne autoindukuje, to znamená, keď sú tam, vlastne sú pri sebe dve kolónie, tak sa navzájom indukujú v produkcii amoniaku. Takže tá produkcia amoniaku, keby sme si to vyniesli do podobného grafu jednu versus dve kolónie, tak u tých dvoch kolónií je tam akási indukcia, že tá produkcia je výrazne zvýšená. To znamená, že tam funguje nejaký takýto spätný mechanizmus vlastne indukcie toho signálu. No, okrem iného, samozrejme, že bola otázka vlastne, čo z toho dusíkového metabolizmu by nejakým spôsobom mohlo ovplyvňovať komunikáciu, respektíve túto signalizáciu. Takže okrem iného jedna z vecí boli samozrejme amonné jóny, ktoré sa ukázali, že na to znamená NH4 plus jóny, ktoré na to, respektíve ich prítomnosť v médiu vlastne to nejakým spôsobom nemodifikovala, ale ukázalo sa, že tam pôjde o nejakú úlohu aminokyselín. Pretože keď sme Candidum mogi vysievali na minimálne médium, tak okrem toho, že teda na tých médiách má rozdiel morfológiu, čo nás zatiaľ nemusí zaujímať, tak na minimálnom médiu, kde skutočne boli ako zdroj dusíku len tie amónne jóny, ale neboli tam prítomné aminokyseliny, tak sa tie kolónie navzájom dotýkali, respektíve až prerastali. A naopak na minimálnom médiu s prídavkom hydrolyzátu casamino acids, to je myslím kaseinový hydrolyzát, tak jednak teda dochádzalo k produkcii amoniaku, to znamená, že sme skutočne boli schopní detekovať amoniak. Ono ešte pre vašu predstavu, ako sa to robí, vlastne pod kolóniu umiestnite misku s kyselinou, napríklad s kyselinou citrónovou, vlastne do toho sa zachytáva amoniak a potom sa stanovuje množstvo dusíka vlastne v tej vzorke. Takže týmto spôsobom je možné vlastne zistiť napríklad tieto informácie, že teda tie kolónie v tom prvom prípade neprodukovali žiadny amoniak, v tom druhom prípade amoniak produkovali. A čo je dôležité, že napriek tomu, že vlastne mali bohatšie médium, tak tam došlo k takejto asymetrickej inhibícii rastu, to znamená, tie kolónie sa neprerastali a naopak rástli do voľného priestoru. To znamená, to bola akási indícia toho, že by tento typ signalizácie mohol hrať práve úlohu napríklad, keď si to teda zoberieme z toho biologického pohľadu, napríklad pri obsadzovaní nejakých nových míg, respektíve akýsi signál vo forme drž sa odo mňa ďalej, tu si žeriem ja, alebo tu si žijem ja. No, ďalšie potvrdenie toho, že tam bude ešte teda, respektíve, že tam bude nejaká úloha aminokyselín, potvrdili relatívne jednoduché experimenty s mutantami SHR3, čo sú mutanty, ktoré majú defekty v príjme aminokyselín, pretože myslím, že permeázy aminokyselín sú mislokalizované, ak sa nemýlim. A takéto mutanty neprodukujú žiadny amoniak, majú zmenenú morfológiu kolónií. Tu je ešte krásne vidieť zase produkcia amoniaku u teda rodičovského kmeňa a rôznych mutantov v permeázach aminokyselín, to znamená GAP je všeobecná permeáza aminokyselín plus teda ďalšie permeázy a ich kombinácie. A vo všetkých prípadoch je vidieť, že vlastne tu máte teda prvý puls alebo malinkatý puls alkalizácie, tu je nasledovaná povedzme tá kyslá fáza a niekde v tejto oblasti začala výrazná produkcia amoniaku až vlastne v kolóniách takto starých, podotýkam, že ide o Saccharomyces cerevisiae, takže tam tá časová škála je natiahnutá, začína to niekde medzi povedzme 9. 12. dňom a druhá alkalická fáza. Ba čo viac je na tom ešte zaujímavé, že
a použitím artificiálneho zdroja amoniaku. To znamená, keď sme mali na miske jednu jedinú kolóniu, ktorá, ako vidíte, bola v acidickej fáze, keď sme pod ňu umiestnili slabý zdroj amoniaku, tak ten amoniak spôsobil, že tú kolóniu naindukoval a kolónia sama odpovedala produkciou amónneho signálu. A tu sa dostávam k tomu, že tie kvasinkové kolónie sú schopné vlastne tie pulzy amoniaku navzájom synchronizovať. To znamená, robili sme i pokusy zrovna na Candide mogi, kedy sme k rôzne starým kolóniám prikvapkávali vlastne mladé kolónie a tie mladé kolónie sa synchronizovali vlastne s vývojovou fázou tej starej kolónie, alebo staršej kolónie. Neviem teraz, či tu budem mať nejaké obrázky z toho, ale každopádne tu vidíte kolóniu, veľkú kolóniu Candidy mogi, to znamená, mala v priemere niekoľko centimetrov, bola v tej kyslej fáze a je tu krásne vidieť, že použitím vlastne amoniakového zdroja artificiálneho vlastne z jednej strany došlo k takýmto výrazným zmenám u tejto kvasinky. To je mimochodom zaujímavé, že oproti Saccharomyces cerevisiae tam je ešte takáto veľmi výrazná zmena morfológie kolónií a na úrovni buniek sa to paradoxne prejaví tým, že tá kolónia v kyslej fáze rastu je zložená z takýchto retiaskov buniek a tá alkalická kolónia, ktorá vlastne v priebehu, dá sa povedať, niekoľkých hodín alebo desiatky hodín rádovo vytvorí takúto zvláštnu špagetovitú štruktúru, ktorá mimochodom ešte čaká na ďalšie skúmanie, tak tá je zložená z takýchto rozpadnutých buniek. To znamená, jednak tam muselo dojsť vplyvom pravdepodobne toho signálu k rozpadnutiu buniek a ešte teda k nejakým ďalším dejom, ktoré, hovorím, ešte čakajú na prípadné ďalšie preskúmanie. Zase tento obrázok tu ešte budeme mať asi znovu na jednom zo slajdov, pretože na ňom chcem demonštrovať ešte práve ten vzťah. Všimnite si, relatívne hladká kolónia, retiaskovité bunky, takáto extrémne štrukturovaná kolónia a v podstate bežné kvasinkové bunky. Tu je akorát naznačené zase to, ako vyzerá vlastne v priebehu času striedanie pulzov alkalizácie a acidifikácie média. My sme sa snažili potom sledovať vlastne tento zlomový úsek, to znamená prechod z tej acidickej do alkalickej fázy, ktorý vlastne na miskách vyzerá týmto spôsobom. To znamená, že kolónie postupne začínajú produkovať amoniak a zároveň vidíme pH zmeny na tom médiu. Takže vo všetkých potom ďalších experimentoch a slajdoch vlastne to farebné kódovanie vždycky znamená, že pokiaľ je tam nejaká purpurová značka, takže je to z oblasti alkalickej a žltá znamená, že je z oblasti acidickej. Tak. Mimochodom, tu teraz narážam ešte na poznámku Tondy Markoša, že ačkoľvek názov bol česko-anglický, tak vlastne prezentácia, ako som vlastne až spätne s hrôzou zistil, takže je čo slide, to iný jazyk, takže to týmto jazykom nevládnem. Je tu jedna otázka, prečo vlastne kolónie, ktoré sú limitované živinami, by vlastne mali ešte takýmto spôsobom plýtvať dusíkom, respektíve produkovať amoniak, pretože ono v tom čase, vlastne v čase tej produkcie už sa dostávajú práve do problémov so živinami. No, snažili sme sa rôznymi prístupmi vlastne trošku zistiť nejaké podrobnosti. Ja vás sa budem snažiť nezaťažovať extra moc veľkými detailami, ale v zásade takýto systém si hovorí o to, aby človek analyzoval transkriptóm v jednotlivých fázach vývoja kolónií, čo sa teda aj stalo, to znamená v spoločnosti, teda v spolupráci s laborkou Clauda Jacques'a v École Normale Supérieure v Paríži. Zdena Palková urobila vlastne prvé mikroerové analýzy na kvasinkových kolóniách a získali sme nejaké výsledky. To znamená, tu máte vlastne tie jednotlivé fázy, to znamená, porovnávame to voči tej kyslej fáze, z tej tu akoby v úvodzovkách výsledky nie sú. A gény, ktoré sú
reprimované, tak sú označené rôznou intenzitou zelenej farby, tie, ktoré sú indukované, tak rôznou červenou farbou. V zásade pri mikroareových experimentoch sa získa také šialené množstvo dát. Každopádne tu bolo možné tie skupiny génov jednotlivé zložiť do určitých kategórií, to znamená, ja viem, metabolizmus aminokyselín, gény pre, ja viem, stresovú odpoveď na stresové faktory prostredia a podobne. To znamená, na úrovni, keď to zhrnieme vlastne len, to znamená, nebudeme sa dívať na jednotlivé gény, ale len povedzme na skupiny génov, tak tam došlo k niektorým zaujímavým fenoménom, to znamená metabolizmus aminokyselín výrazne upregulovaný, vlastne downregulované gény, respektíve reprimované gény pre mitochondrie, environmental stress response genes, to znamená gény, ktoré na túto skupinu trošku upozorňujem, pretože ide o skupinu génov, ktoré vlastne v okamihu, keď tá kvasinka je v nejakom strese, tak by mali byť indukované. A zdá sa, že teda pri prechode z kyslej fázy, kedy ich teda má indukované do alkalickej fázy, tak vlastne tie gény sú downregulované, respektíve reprimované. To znamená, že prechod do tej alkalickej fázy by znamenal vlastne akýsi únik pred stresom, čo už začína dávať trošičku biologický obrázok toho, na čo im vlastne takáto komunikácia môže slúžiť, pretože ja tu ešte odkliknem teda ďalšie oblasti metabolizmu, to znamená, vidíte ešte ďalšie skupiny génov, to znamená gény súvisiace s peroxizómami, transportéry, napríklad fosfátu, sulfátu a podobne. A ešte okrem iného reprimovaná H+ plazmatická AT-páza a skupina génov, ktoré sme neskôr premenovali na ATO 1, 2, 3, na ammonium transport outwards. Sú to teda, zrovna tieto gény boli veľmi silne indukované a vlastne našou teóriou alebo hypotézou, podľa toho, ako človek to berie striktne, je, že by mohli fungovať pri transportovaní amónnych iónov, to znamená NH4+, von z bunky, pretože na základe bioinformatických analýz majú nejaký ammonium signature region, to znamená oblasť, ktorá vykazuje homológiu a navyše je teda umiestnená pravdepodobne dovnútra bunky, takže na tom teda pracovalo x ľudí a myslím, že najviac si užila Dita Strachotová. Tu asi len v krátkosti teda, čo sa asi v tých bunkách deje, zase z hľadiska toho, čo sme si hovorili predtým, to znamená v zásade oxidatívna fosforilácia je utlmená, naopak upregulovaná skupina génov, ktoré metabolizujú aminokyseliny, pretože sa nejakým spôsobom, vzhľadom na to, že tie aminokyseliny budú, respektíve sa ukázalo, že sú zdrojom tých NH4 plus iónov, tak je teda tam indukovaná skupina génov pre metabolizmus aminokyselín, ako som hovoril, transportéry rôznych látok, to znamená karboxylových kyselín, fosfátu a podobne, ktoré si importujú vodíkové, respektíve protóny do bunky, beta-oxidácia mastných kyselín a tvorba acetylkoenzýmu a upregulovaná. Naše ATO-proteíny, to znamená tie jedna zo skupín, ktoré boli veľmi, veľmi regulované, o ktorých teda predpokladáme, že by mohli produkovať amoniak vo finále, teda amoniak von z bunky, reprimovaná plazmatická AT-páza a tá skupina environmental stress response génov. O tých génoch som teda hovoril, že tie svedčia o tom, že tie kvasinky sa v tej alkalickej fáze rastu necítia stresované a práve to, že nefunguje H plus AT-páza, ktorá by pumpovala protóny von z bunky, naopak protóny sú kotransportované dovnútra bunky a uvažujeme o tom, že ATO-proteíny pravdepodobne mechanizmom antiportérovým vlastne vymieňajú NH4+ za protóny týmto smerom. Tak vlastne toto je v zjednodušenej podobe vlastne
hypotéza, akým spôsobom by mohol vznikať plynný amoniak. To znamená, nepredpokladáme, že by vznikal niekde vnútri bunky tá neprotonovaná forma, ale zdá sa, že práve tým, že by na povrchu bunky i v náväznosti na nečinnosť plazmatickej H plus AT-pázy sa menilo pH, aspoň teda v nejakom malom regióne, tak by sa mohla posúvať rovnováha medzi NH4 plus a NH3. To znamená, pri alkalickom pH by sa zvyšoval pomer toho neprotonovaného NH3 a ten by teda opúšťal kvasinkovú kolóniu v plynnej podobe. Mimochodom zase naopak ten amoniak je schopný vlastne prechádzať, vzhľadom na to, že to je nenabitá molekula, tak je schopný prechádzať vlastne bunečnou membránou do bunky. O tom sa ešte zmiením. To znamená, spätne, keď sa vrátim vlastne na úroveň vyššiu, tak sa zdá, že prechod z tej acidickej do alkalickej fázy umožňuje bunkám nejaký únik z povedzme oxidatívneho stresu do nejakej fázy alkalickej, ktorá je akousi adaptáciou na takéto, to znamená, majú zmenený metabolizmus a adaptujú sa na ten stres, respektíve tým, že napríklad znížia činnosť mitochondrií, tak vzniká menej radikálov a podobne. Takže to je jedna z vecí, ktorá tým kvasinkám pomôže prežiť. A ačkoľvek tu vidíte acidické fáze, tak tá druhá acidická fáza, ako sa ukázalo, vlastne nie je metabolicky totožná s tou prvou. To znamená, na miskách ich vidíme totožne, ale tie bunky sú v inom stave a ten prechod do alkalickej fázy im umožňuje vlastne prežiť v povedzme dlhočasovej škále, dá sa povedať, pretože skutočne tam ide o prežívanie rádovo v dňoch. Prečo hovoríme, že respektíve aký jeden z dôkazov, prečo vlastne im to umožňuje prežiť, je napríklad SOC mutanta, čo je zase transkripčný faktor síce s relatívne pleiotropným účinkom, ale každopádne SOC mutanta neprodukuje žiadny amoniak, nie je schopná tejto signalizácie a mutantné bunky SOC2 v priebehu času postupne hynú. A navyše, keď ja som upozorňoval na gény Environmental Stress Response, tak transkripčný faktor MSN4 je zodpovedný za vlastne reguláciu časti tých Environmental Stress Response génov. Všimnite si, že v divokom kmeni vlastne to množstvo jeho mRNA klesá. Kdežto naopak SOC2 mutanta ani v tej alkalickej fáze, ktorú teda on ani nedosahuje, respektíve fáze produkcie amoniaku, zostáva jeho hladina stále veľmi vysoká, čo svedčí o tom, že tie bunky sú stresované a koniec koncov i tá morfológia kolónií na to poukazuje. Takže na záver trošičku, povedzme, biologické zhrnutie. Ja som hovoril, že vlastne tam funguje akási autoindukcia toho amónneho signálu. To znamená, prvá kolónia alebo zhluk kolónií, ktoré vlastne narazili na nejaký problém, v tomto prípade teda nedostatok živín, začali produkovať amoniak a tento signál sa postupne šíri celou populáciou kolónií na miske. No a tým pádom vlastne umožní sa tým bunkám, respektíve kolóniám, pripraviť na stresové obdobie ešte predtým, než by vyčerpali živiny úplne. Takže toto by mohol byť jedno z biologických vysvetlení, alebo prečo by vlastne tie kvasinkové kolónie týmto spôsobom medzi sebou mohli komunikovať. Tak. A teraz sa teda konečne vrhneme do vlastne časti, ktorá súvisela zase s ďalšími vetvami nášho veľmi rozvetveného projektu a síce s morfológiou kvasinkových kolónií. Nebudem s tým tentokrát extra moc zdržovať, len na pár príkladoch ukážem pár zaujímavostí. To znamená, na laboratórne kmene, takéto morfologicky relatívne nezaujímavé kolónie, samozrejme u rôznych napríklad patogénnych kvasiniek dochádza s určitou frekvenciou k prepínaniu fenotypov, to znamená, že
bunky z hladkých kolónií v prípade, že rozosejete zase na nové misky, tak s určitou frekvenciou môžu dávať vzniku iných morfotypov, to znamená hladké versus rôzne zvrásnené. Týka sa to veľmi často kvasiniek, ktoré majú nejaké patogénne úmysly, to znamená rody Candida, Cryptococcus a podobne. Kvasinka Saccharomyces cerevisiae do istej miery tiež je schopná vlastne fungovať, respektíve využívať v podstate dimorfickú premenu. To znamená využiť prechod medzi kvasinkovou a filamentálnou formou, a to na úrovni kolónií. Potom vidíte, že kolónia, toto je teda nasvetlené pravdepodobne zo spodu, tak tá kolónia, ktorá je na normálnych okolností hladká, je zložená z bežných kvasinkových buniek, a táto šialená fázy kolónia je zložená z takýchto retiaskovitých pseudohyfálnych buniek. A tento dimorfizmus, to je napríklad teda vec, ku ktorej sa vrátime potom úplne na konci. To je zaujímavá vec, pretože v zásade bol známy už strašne dlho, ako uvidíte na jednom z posledných slajdov, ale pre v úvodzovkách molekulárnu biológiu kvasiniek bol objavený až v 1992 v laboratóriu Jerryho Finka. A ja sa ešte k tomuto vlastne paradoxu vrátim. Je to trošičku taký príklad toho ignorantstva povedzme molekulárnych biológov alebo v úvodzovkách bielých biológov voči teda tým živým organizmom. No a ešte keď tu mám toto schémátko, tak samozrejme na tom filamentálnom raste sa podieľa celé množstvo najrôznejších dráh. Jedným z centrálnych proteínov je proteín FLO11, ktorý okrem iného teda kóduje povrchový proteín, ktorý je zúčastnený, ktorý sa zúčastňuje alebo má na starosti adhézne vlastnosti buniek. A prečo na to upozorňujem? Pretože okrem iného je i pod kontrolou zase génu FLO8, o ktorom dúfam, že ešte nezabudnem a bude reč. Späť teda k morfológii kvasinkových kolónií. Ja som na jednej strane tu ukázal, že vlastne v literatúre Saccharomyces cerevisiae alebo vôbec teda v literatúre, ktorá sa zaoberá touto kvasinkou, to väčšinou bolo popisované a priorne takto, že kvasinkové bunky, hladká morfológia, pseudohyfálne bunky, nejaká fázy morfológia. Ako ste videli už pred chvíľkou, tak to nemusí byť samozrejme u všetkých kvasiniek a vždycky pravda. Je pravda, že v mnohých prípadoch, tu máme zase z inej práce, z našej laborky, zase štrukturované kolónie, veľmi pseudohyfálne rastúce bunky a hladká časť kolónie, nejaké bežné kvasinkové bunky. Ako vidíte, že zase v tomto prípade tej komunikujúcej kolónie kvasinky Candida mogi je to úplne naopak. Takže nedá sa povedať, že by tam bol priamy vzťah. Pravda je, že asi toto je, uznávam, že trošičku častejšia situácia, ale nemusí tam byť priamy vzťah medzi tvarom buniek a štrukturovanosťou alebo hladkosťou kolónie. Tak, a teraz sa dostávame k tomu, prečo som hovoril Born to be Wild. Pretože celý čas som hovoril v prípade kvasinky Saccharomyces cerevisiae o laboratórnych kmeňoch. No a zaujímavá situácia bola, keď sme sa pozreli, respektíve sme si zo zbierky kvasinkových kmeňov v Bratislave vytiahli niekoľko vlastne prírodných izolátov, ktoré sú vlastne divokými kmeňmi Saccharomyces cerevisiae izolovanými z rôznych miest z prírody. Tak sa ukázalo, že ačkoľvek ide o Saccharomyces cerevisiae, tak eihle majú takúto úžasnú morfológiu kolónií. Samozrejme, jedna vec je teda tá v úvodzovkách optická krása takýchto kolónií, ale samozrejme druhá vec, ja som tu ukazoval, že mnohé patogénne kvasinky práve majú takéto šialené morfológie kolónií a že častokrát tá ich patogenita súvisí práve s tým, respektíve nie súvisí s tým, akú majú morfológiu kolónií, ale že ja viem, viac patogénne kvasinky, respektíve viac patogénne kmene majú takto štrukturované kolónie a naopak teraz menej patogénne majú hladké alebo vice versa. Proste, že tam je určitý vzťah. No a vzhľadom na to, že ide o Saccharomyces cerevisiae, ktorá je veľmi dobre preskúmaná, ide o modelový organizmus, tak sme si položili otázku, v čom je teda
tá odlišnosť. Nebolo by zaujímavé sa teda pozrieť na to, čo je odlišnosť medzi takýmito kolóniami? Takže sme sa zamerali na kmeň BR Fluffy, respektíve tak sme si ho nazvali my, to znamená ako brain, mozgovitá štruktúra Fluffy, povedzme nejaký načechraný, alebo jak by sa to dalo preložiť, pretože tá štruktúra je skutočne trojrozmerná. Bohužiaľ vám nepustím video rastu tej kolónie, pretože mi to momentálne nefunguje. To znamená, ide o diploida, má takto krásne štrukturovanú morfológiu kolónie. No, my sme teda tento kmeň sme si hovorili, že dobre, tak ho budeme porovnávať s laboratórnym kmeňom. Čo by tam teda mohlo byť zaujímavé? No ale ejhle, pri kultivácii v laboratórnych podmienkách tento Born to be Wild kmeň začal produkovať, teda to znamená, keď sme odčiarkovali nejaké bunky, respektíve odobrali bunky z takejto štrukturovanej kolónie a niekoľkokrát ich pasážovali za laboratórnych podmienok, tak ejhle s určitou frekvenciou, a podotýkam, že pomerne veľkou, rádovo niekoľko percent, sa nám začali objavovať hladké kolónie. To znamená, došlo k prepnutiu na hladkú morfológiu kolónií. No a iste uznáte, že toto je úplne nádherný výskumný systém, pretože porovnávame vlastne kmeň, ktorý je plne izogénny. Navyše je tam teda tento fenomén, ktorý u kvasinky Saccharomyces cerevisiae vlastne popísaný nebol. To znamená akási domestikácia, koniec koncov nie len akási, ale doslova domestikácia, pretože tá kvasinka, respektíve tie kvasinky menia pomerne veľké množstvo svojich vlastností. Takže sme sa dívali na to, aké sú teda odlišnosti týchto dvoch kmeňov, označovaných BR Fluffy a BR Smooth, teda tá hladká varianta. Podotýkam, že to je teda izogénny kmeň, to znamená, že opustili sme tú ideu, že by sme to porovnávali s laboratórnym kmeňom, keďže sme mali vlastne takto prepnutý fenotyp. Takže už na úrovni buniek je trošku možné vidieť a na úrovni mikrokolónií, že táto kolónia je trojrozmerná, koniec koncov na tých obrázkoch tých starších kolónií je to vidieť, když to táto je predsa len trošku placatá, len nejaká čočka, má trochu iný tvar buniek. Zaujímavejšia vec sa ukázala pri pozorovaní pomocou environmentálneho skenovacieho elektronového mikroskopu, pretože tu teda nevidíte, respektíve vidíte v podstate to isté, čo vidíme vlastne svojím voľným okom alebo pod lupou, ale okrem toho, keď sme použili trošku iný protokol, ktorý síce nezachovával presne štruktúru kolónie, tak ako ste videli na tých predošlých obrázkov, ale zvýrazňoval iné vlastnosti, tak sa ukázalo, že vo fluffy kolóniách sú tie bunky prepojené nejakou extracelárnou hmotou. Pochopiteľne toto, čo vidíte, je určitý artefakt. To znamená, určite vzhľadom na to, že ide o pozorovanie pod týmto mikroskopom, tak samozrejme to nevyzerá v skutočnosti takto. Každopádne my ten artefakt sme boli schopní, respektíve bol som schopný ho reprodukovať a reprodukovateľne vyrábať tieto artefakty. A tie artefakty som vždycky pozoroval u kmeňa Fluffy a nikdy nie u toho hladkého kmeňa. Znamená, tu je krásne vidieť vlastne pri protokole, ktorý zachováva štruktúru kolónií, že hladké kolónie skutočne zostávajú hladké, bunky sú tesne u seba. Tie štrukturované kolónie, vidíte, že tam majú veľké medzibunečné priestory a bunky, zdá sa, akýmsi spôsobom pozlepované dokopy, čo je trošičku analógia, keď si zase vybavíte tam tie obrázky biofilmov, ktoré som ukazoval na začiatku, kanály medzi bunkami a podobne. No a samozrejme pri tom použití druhého protokolu bolo možné jednak vidieť tú extracelulárnu matrix, jednak teda tu vidíte, že to nezachováva dokonale štruktúru kolónie, pretože ju to vlastne akoby rozbije, to znamená, vznikajú tam takéto lomové línie, ale je zaujímavé, že len vo fluffy kolóniách je vidieť takto veľké množstvo toho extracelulárneho materiálu. No a samozrejme, toto je ideálny systém teda na ďalšie štúdium, to znamená, snažili sme sa zistiť, čo by vlastne mohlo byť zložkami toho extracelulárneho materiálu. Nebudem vás zaťažovať podrobnosťami, každopádne u laboratórneho kmeňa žiadny podobný materiál nie je vidieť, je to mimochodom vysokom materiál s hmotnosťou nad 180 kDa, respektíve okolo 200 kDa. Fluffy kmene v tejto oblasti majú
nejaký, ak sa to dá nazvať prúh, je veľmi teda difúzny. U hladkých kmeňov sme tento materiál neboli schopní izolovať. Každopádne dodnes vlastne nevieme úplne presne, z čoho ten materiál je zložený. Pretože niekoľko laboriek vlastne po celej Európe si už na tom vylámalo zuby, pretože ten materiál je veľmi glikozilovaný, pracuje sa s tým strašne ťažko, takže vieme, že okrem iného nie je kovalentne viazaný na bunečnú stenu, to znamená, dá sa odmyť v podstate v úvodzovkách vodou, respektíve nejakým hodným pufrom. Je glikozilovaný, čo vieme na základe farbenia konkanávalínom A. Je tam i nejaká proteínová zložka skutočne, pretože je senzitívny voči proteináze a rezistentný voči glikozilázam. To vidíte potom tu ešte na nejakých starších elektroforézach. To znamená, každopádne ani napríklad PGnáza, glikozidáza, proteináza, teda ten materiál kompletne rozrušila, ale glikozidázam sa nedarilo to dostatočne naštiepiť. A vlastne dodnes nevieme úplne presne, aké zložky v tej extracelulárnej hmote sú. Každopádne má to nejakú proteínovú zložku a má to obrovské množstvo nejakej sacharidickej zložky, pretože skutočne v skúmavkách vám to častokrát vytvorí doslova gelovitú hmotu. Keď ten materiál zahustíte, tak je to skutočne gel a nedá sa s tým robiť nič. Na druhej strane to krásne ukazuje, že by to mohlo mať nejaký biologický význam, pretože by to tie kvasinky mohlo chrániť. Okrem toho, že sme uvažovali, že by tam mohli byť nejakým spôsobom zapojené flogény, teda to ako pôvodná hypotéza, respektíve dodnes čiastočne platný predpoklad, že gen FLO11, mimochodom tie ostatné flokuliny zase majú okrem biologického významu CA závislej adhézie napríklad také príjemné vlastnosti, že pivovárske kmene vám po skončení kvasenia zagregujú a respektíve vyflokulujú a klesnú na dno. FLO11 gen je, respektíve proteín je zaujímavý, pretože je vyžadovaný pre adhéziu k povrchu agarov mimo iné, je zapojený respektíve už sa dneska vie, že je dôležitý pre tvorbu biofilmov kvasinkových a pre pseudohyfálny rast. Toto môžeme kľudne preskočiť. No a ako som hovoril, je to zase ideálny systém pre porovnanie transkriptómov, takže z takýchto vlastne fluffy a hladkých kolónií sme vyrobili respektíve získali mikroareové data. Pričom sme získali zmenu v expresii asi 320 génov a povedzme pri striktnejšom porovnaní z toho zostalo povedzme 110 génov, ktoré sa veľmi výrazne líšia. Zase s tým nemá zmysel extra moc zaťažovať, ale len pripomeniem pár skupín, to znamená skupinu nejakého sacharidického metabolizmu a transportu, to znamená zrejme sú tam i gény, ktoré fungujú pri glikozilácii, pretože, ako som hovoril, teda ten materiál musí mať veľké množstvo nejakých sacharidických zložiek. Ďalšou upregulovanou skupinou, respektíve indukovanou skupinou génov boli akvaporíny a ku podivu gény, ktoré sú zapojené, respektíve o ktorých je známe, že sa zúčastňujú nejakým spôsobom na tvorbe alebo proste súvisia s bunečnou stenou, tak jediným z génov bol typ 1. To znamená, nechytili sme tam žiadny ďalší gén. Kóduje teda nejaký manoproteín bunečnej steny, ale vlastne v podstate zatiaľ tá jeho úloha v tom extracelulárnom materiáli sa nedá úplne vylúčiť, keď podľa novších dát už v podstate čiastočne áno. A čo je zaujímavejší gén, akvaporín, respektíve vodný kanál, má vplyv na povrchové vlastnosti buniek a ešte o ňom za chvíľku bude reč. Toto nás až tak moc nemusí zaujímať. Možno zaujímavejšia skupina transpozóny a ďalšia skupina subtelomerické gény, to znamená, ide tam ešte i o nejaké
pravdepodobne epigenetické záležitosti, pretože zrovna napríklad gen FLO11 je, zase poznáme z iných prác, epigeneticky regulovaný. No a aby sme sa teda ešte presunuli o kúsok ďalej, už len teda na pár obrázkoch, tak v tomto štádiu vlastne skončila prvá časť toho projektu, to znamená skúmanie toho BRF kmeňa 97. A vzhľadom na to, že tých kmeňov sme mali viac, tak sme sa chceli pozrieť ešte teda na ďalšie vlastnosti, tomu už sa venoval hlavne Vráťa Šťovíček. Takže tu vidíte všetkých našich krásavcov, ja ich tu len v rýchlosti prebehnem, to znamená respektíve testovali sme ďalšie 4 kmene, z ktorých každý má vlastne fluffy variantu, hladké kmene, ktoré boli ovšem vyizolované z tých, povedzme, originálnych izolátov z prírody, respektíve z konzerv v úvodzovkách, nejaké fluffy kolónie, eventuálne kolónie s inou morfológiou. Okrem toho vieme, že teda ten fluffy kmeň 97 prepína na hladkú morfológiu. V mojich rukách, a teda nielen v mojich, prepínal ešte i kmeň Fluffy 99 a neviem teraz, že či máme ešte i priamy dôkaz pre prepnutie u iných kmeňov. Každopádne na tomto je vidieť, že to, čo sme testovali na tom kmeni BR Fluffy, takže sa zdá zase, že je u tej Saccharomycety pomerne univerzálny fenomén a že ide o akúsi domestikáciu, pretože ste videli na tých slajdoch, ktoré som pred chvíľkou premietal, že je tam jednak teda strata toho extracelulárneho materiálu, jednak zmeny v genovej expresii a podobne. To znamená, že pravdepodobne ide o nejaký proces domestikácie, pretože za laboratórnych podmienok, proste keď sme tie bunky za laboratórnych podmienok, kedy majú ideálnu vlhkosť, živiny a teplotu a všetky faktory, tak proste zrazu stratia svoju ochranu extracelulárnu matrix a plus zmenia ďalšie vlastnosti a stanú sa z nich tieto možno trošku v odzvukách lenivé laboratórne tvory. Áno, výborná otázka, čakal som ju, je to reverzibilné, byť nám to trvalo strašne dlho a bohužiaľ nemáme ešte tak krásny systém ako u treba Candida albicans, kde je jasné, s akou frekvenciou to prepína, ale máme už pripravený, respektíve máme nejaké podmienky, trvá to teda pomerne strašne dlho zatiaľ, za ktorých tento hladký kmeň prepol na zase analógiu tej fluffy morfológie a vlastne Vráťa a ďalší členovia laborky pátrajú i v tejto oblasti. Tu ešte teda posledných pár slajdov k tomu, aby zase bolo vidieť, že tieto 4 kmene, to znamená označené číslami 103, 99 a tak ďalej, v zásade tu beriem len fluffy varianty, super mladé kolónie, povedzme 12 hodín dlhé, nejaké 2-3 dni staré kolónie, všimnite si, ako sú lesklé, k tomu sa ešte dostanem, 4-5 dňové kolónie a vo finále 7 alebo 8-dňové kolónie. Tu sa u toho zastavím, tie kolónie obsahujú strašné množstvo vody, to trošičku fituje s tým, že je tam veľmi, ako sa ukázalo i u týchto kmeňov, indukovaný akvaporín. Tu ešte malá biologická zaujímavosť, mimochodom práca na túto tému, ktorej autorom je Vráťa Šťovíček, je snáď teda zaslaná, uvidíme ako dopadne, takže ja tu síce nemám jeho výsledky, ale výsledky nejakých mojich pilotných experimentov každopádne sa zhodujú s tým, čo pozoroval Vráťa a urobil teda ďaleko podrobnejšie, to znamená je zaujímavé, keď porovnáte fluffy a hladký kmeň, veľkosti kolónií, že kolónie fluffy kmeňov vlastne od začiatku zaberajú väčšie teritorium a pritom si všimnite, že obsahujú ďaleko menší počet buniek než hladké kmene. Hovorím, tie dáta sú len z nejakých experimentov, ktoré som narýchlo teraz vyťahal. Každopádne tie trendy, ktoré sú tu vidieť, tak sú platné, respektíve to overil Vráťa na obrovskom počte kolónií. Takže toto je zase jedna z vecí, ktorá by tým divokým kmeňom mohla udeľovať nejaké vlastnosti, napríklad to, že sú schopné rýchlejšie zabrať väčšie teritorium, pretože toto je nejaký 7. alebo 10. deň a tá veľkosť kolónií versus počet buniek je proste neporovnateľná. To znamená, ten fluffy kmeň tam zjavne ešte i na konci tohoto štádia by mal akýsi priestor na to, aby tam vlastne doplnil postupne
v prípade, že by teda v odzvukách chcel ďalšie bunky do kolónie, kdežto tá hladká kolónia, tým, že má tie bunky doslova nahňácané vedľa seba, tak moc možnosti nejakej priestorovej expanzie vlastne nemá. Tomuto sa vlastne venovať extra nemusíme, už zase zbytočné podrobnosti. Zaujímavé je, že v proteínových extraktoch, toto je zase nejaká storočná historická elektroforéza, mal by som tu mať vráťové elektroforézy, ale predpokladám, že tie vám bude on prezentovať niekedy, tak aby som mu nekradol ten moment prekvapenia. Každopádne už i tu je vidieť, hovorím, sú to nejaké historické pilotné elfy, že tu bol nejaký materiál u toho 97-čkového kmeňa, u tohoto ďalšieho tiež a u tých ostatných kmeňov ho bolo len veľmi málo. To znamená, že samotný ten extracelulárny materiál, ačkoľvek je možné ho pozorovať u všetkých kmeňoch na elektronovej mikroskopii, tak na proteínové elektroforéze vyzerá inak. To znamená, tu vidíte ešte vlastne zase príklady obrázkov z tých rôznych fluffy kmeňov, kedy je vidieť tieto žuvačkovité, gumovité štruktúry. No a tým sa dostávam v podstate k akémusi uzavretiu toho, čo sú spoločné vlastnosti, ktoré nám vyšli vlastne rovnaké u všetkých fluffy kolónií a ku podivu je ich relatívne málo. Začne možno tým, čo paradoxne nie je dôležité. Nie je dôležitý ani tvar buniek, ačkoľvek ste videli, že v rôznych kolóniách sa môžu líšiť. Nie je dokonca dôležitý ani budding pattern, to znamená, kvasinky sú schopné púčať, ja neviem, náhodne, sú schopné púčať axiálne, sú schopné púčať bipolárne a podobne, což vlastne dáva mechanistickú predstavu o tom, že teraz polárne púčanie vytvára teda tie reťazky buniek a podobne, tak akorát to polárne púčanie má nejaký vplyv, ale ostatné vlastne formy toho buddingu vám paradoxne respektíve nie sú zodpovedné za tvorbu tých štrukturovaných kolónií. Inými slovami, že v rôznych štrukturovaných kolóniách nájdeme rôzny budding pattern. A v podstate ani tvorba pseudohýv nemusí byť ako taká dôležitá pre tvorbu tých štrukturovaných kolónií, pretože tento kmeň 103 má len gulaté bunky. Tam nenájdete vláknité, respektíve reťazkovito usporiadané bunky, ale v podstate má len gulaté bunky a napriek tomu má takúto štrukturovanú morfológiu. No a z génov v podstate zostalo z tých apregulovaných, respektíve indukovaných génov, ktoré sú indukované vo fluffy kolóniách, tak vlastne zostal najvýznamnejší akvaporín a FLO11, ktorý tu nemáme v tej mikroaerovej analýze, ale vlastne Vráťa sa veľmi dlhý čas zaoberal testovaním vlastne expresie pomocou Northern blotov u rôznych génov, napríklad teda typ 1 a u tých teda génov, ktoré boli veľmi indukované a vlastne jedinú vec, ktorú zistil akoby spoločný menovateľ, boli akvaporíny a plus teda indukcia FLO11 proteínu. No a samozrejme všetky fluffy kmene sú schopné produkovať extracelulárny materiál, ktorý vidíme na tom elektronovom mikroskope a samozrejme na tých proteínových elektroforézach sa tento materiál líši. No a než vám poďakujem za pozornosť, tak ešte tá posledná poznámka, ktorou by som rád uzavrel trošku tú domestikáciu, o ktorej vlastne tu pár slov padlo, byť uznávam, že možno ste očakávali, že to bude ešte viac dopodrobná, ale tu mám obrázok z roku 1890, ktorý zobrazuje filamentárny rast kvasinky Saccharomyces cerevisiae. Hovorím, že molekulárna biológia kvasiniek a vôbec mikrobiológia, ktorá skúmala kvasinku Saccharomyces cerevisiae, tento fenomén v podstate od začiatku potlačovala a ignorovala. Preto hovorím, že bol vlastne tento fenomén znovu objavený až v tom 92. Pretože vlastne výskumníci, ktorí sa snažili s tou kvasinkou Saccharomyces cerevisiae pracovať, tak ju nevedomky v laborkách domestikovali a získali kmene, ktoré neboli schopné tvoriť pseudohýfy. Pretože samozrejme s takýmito preparátmi sa veľmi ťažko pracuje, pretože vám to robí v médiu z hluky, nedá sa to počítať a tak ďalej, tak oni vlastne selektovali kmene, ktoré
sa v úvodzovkách chovali mravne, to znamená, mali krásne kvasinkové gulaté bunky a mnoho kmeňov laboratórnych, ktoré sa dneska používajú vo výskume s označením S288C, čo je akýsi, povedzme, rodičovský kmeň obrovskej plejády mutant, bol izolovaný vlastne spätne sa snažili získať jeho rodokmeň, tak bol izolovaný ako divoký izolát v nejakom 38. pánom Emilom Mrakom niekde v Kalifornii z nejakej figy. A fík, teda česky, nie Paxipes, ale teda ten plod. A ukazuje sa, že tento kmeň v priebehu pasážovania v laboratóriách získal mutáciu v spomínanom géne FLO8. To znamená, tam je snáď, tuším, single nukleotidová zámena, ktorá vo finále spôsobila, že bol odstavený proteín FLO11 a pseudohyfálny rast. Takže paradoxné je, že vlastne kvasinka Saccharomyces cerevisiae, ačkoľvek modelový organizmus a dobre známa, tak mnoho tých laboratórnych kmeňov, ktoré sa používali a používajú a zrejme používať budú, sú vlastne akési domestikované varianty, v podstate v úvodzovkách bezzubé laboratórne tvory oproti týmto divočákom, ktoré sme používali jak my, tak iní výskumníci v laborkách po celej Európe, respektíve svete. A týmto vám ďakujem za pozornosť. Tak